Je tu ďalší diel série Code Combat Z Team. Riešim tu úlohy z hodiny kódu, ročník 2022. Čaká ma tu level útok škriatkov. Treba sa poponáhľať, musíme uzatvoriť brány a použiť katapulty, aby sme zastavili útok škriatkov. Not a problem. Code Combat. Musíme použiť tieto dve páky, ktoré sa nachádzajú pri bráne, tým ju uzatvoríme, aby sa nemohli dostať títo škriatkovia, a potom vystrelíme z týchto dvoch katapultov. Použijeme metódu katapult. A sa to použiť iba vtedy, keď budeme blízko toho katapultu. Tak sa musíme presunúť na miesta 3, respektíve 4. Máme už pripravené niečo. Máme pripravené tie dve páky. Tým zatvoríme bránu. Ale vidíme, že škriatkovia stále útočia na naše veže. Tak presunieme sa najskôr k hornému katapultu, čo je číslo 3. A tento katapult aj použijeme. Potom sa presunieme katapultu číslo 4 a použijeme ten katapult. Malo by to byť spustiť. Brána zatvorená. Prvá skupina škriatkov mŕtva. Druhá skupina. A tá tretia skupina pri bráne ustúpila. Vyhrali sme nad škriatkami 1-0.